Dobre, priateľe, takže Janko hovoril, že mám trošku ešte niečo o sebe povedať. Tak iba úplne v krátkosti. Volám sa Slavomír Palfi, som grécko-katolickým farárom a zároveň dekánom v Sabinove. Mám manželku jednu krásnu, ktorá zostala doma s deťmi, Vladimíru. Mám tri deti, Sáru, Noemi a Natana. A okrem farnosti sa venujem, tak duchovne trošku vediem naše spoločenstvo Joel. Ono je trošku širšie ako naša kapela, ale v podstate naša kapela je v spoločenstve Joel. Takže kapela Joel Worship Band je časťou spoločenstva Joel, kde sa stretávame na modlitbách, kde sa modlíme, kde čo robíme, chválime, modlíme sa s Božím slovom. Potom zase niektorí z toho spoločenstva fungujeme v spoločenstve modlitieb za uzdravenie a oslobodenie tých, ktorí sú utlačaní zlým duchom a podobne, tak sa modlíme, bojujeme na všetkých rôznych frontoch a sme šťastní, že môžeme to, čo do nás Boh vložil, dať iným, aby zakúšali slobodu v každej oblasti. Ja keď som rozmýšľal nad tým, čo by som mal kázať, nemal som to pripravené, je to vlastne pripravené pre dnešný večer. Nebola to téma, ktorú som už kázal 10 krát, ale prvýkrát ju dnes budem kázať. Ale tak som nejak vnímal, že toto Boh chce povedať aj mne, aj vám o tom, že túži potom, aby sme boli slobodné Božie deti. A keď som sa pýtal, že ako dlho mám kázať, to sa hneď pozriem, koľko je teraz. Bolo mi povedané, že tak vieš čo, tak 45 až 60 minút som si povedal, wow, tak v Levoči sú ozaj ľudia, ktorí, keď dokážu toľko počúvať, že 45 až 60 minút slovo, tak to je, to hovorím haleluja na Levoču. Super, teším sa, keď budete ochotní počúvať, keď budete chcieť ma stopnúť a už budem vidieť, že zaspávate, tak potom. Dobre, tak poďme na samotnú tému sloboda Božích detí. Začnem takým jedným príbehom, ktorý som čítal o Abrahamovi Lincolnovi. Asi vám to meno niečo hovorí. Je o ňom známe, alebo sa o ňom hovorí, že ešte predtým, než sa stal prezidentom, tak si kúpil jednu otrokyňu. Vieme, že vtedy sa obchodovalo s ľuďmi. Kúpil si otrokyňu, prišiel tam, kde tých otrokov predávali, zaplatil za ňu a ona vlastne s tými putami so zvesnou hlavou išla s týmto Lincolnom a keď prešli tak za roh cesty, tak jej dal dole puta a hovoril jej, že si slobodná. A ona nechápala, že čo sa deje a on hovorí, že si slobodná, ja som ťa kúpil preto, aby som ti mohol dať slobodu, môžeš ísť. A ona sa tak zamyslela a hovorí, naozaj som slobodná? A on hovorí, áno. Tak mu povedala, tak viete čo, ja o vás chcem slúžiť ako slobodná, pretože vidím, že máte dobré srdce. A bolo to pre mňa veľmi také oslovujúce, viete, že je iné slúžiť ako otrok a je iné slúžiť ako slobodný. Je iné byť otrokom a je iné byť slobodným. A Boh je pre nás, Boha môžeme nazvať svojim pánom, svojim učiteľom, svojim spasiteľom Ježíša Krista. Môžeme ho ale nazvať, keď ho nazývame ako pánom, tak my sme jeho čo? Čo sme? Keď ho nazývame otcom, sme jeho deti. Ale nazývame ho aj pánom. To znamená, že sme jeho čo? Služovníci. Amen. A možno sa dosť málo hovorí, alebo dosť málo možno nad tým rozmýšľame, že my sme v podstate aj Boží služobníci. Že skôr sa vidíme v tej pozícii detí Božích, čo je tiež pravda. Ale jeden z tých aspektov vzťahu voči Bohu je aj ten, že my sme Boží služobníci. A práve Mária bola tá, ktorá povedala, hľa služobnica pána. A teda to, že slúžime nášmu Bohu, je veľmi dôležité si to uvedomiť, že on je ozaj aj našim pánom. A my sme jeho služobníci. A služobník, viete, to nie je ten, kto zaháľa. Služobník nespí na vavrinoch, ale služobník maká. Služobník je aktívny. Služobník je ten, ktorý sa pýta, páne, čo ešte mám urobiť? Páne, čo mám robiť, aby som tvoje kráľovstvo šíril? Páne, si so mnou spokojný? Robím dosť veľa alebo málo? Služobník. Teda slúžiť, my, kresťania, sme služobníci Boha. A teraz je veľmi dôležité, ako tomuto Bohu slúžime. Ako otrok, ktorý bol kúpený a ktorý je kdesi, ako si v reťaziach a povie si, že tak už len budem slúžiť. Alebo som ako tá žena, ktorá povedala Lincolnovi, že
že keď máš tak dobré srdce, ja pôjdem ti slúžiť, ja ti chcem slúžiť, lebo viem, že o mňa bude postarané. Lebo keď máš tak dobré srdce, že si mi dal slobodu, tak ja sa sama rozhodujem ísť a chcem ti slúžiť. Chcem slúžiť takémuto pánovi, ktorý má také srdce ako ty. A teda môžem povedať, že človek môže Bohu slúžiť so srdcom otroka alebo so srdcom slobodného. Neviem, či ste sa niekedy nad tým zamýšľali, že ako je možné, že človek, ktorý je vo väzení za vraždu, za zločin, neviem aký, odsedí si x rokov, príde na slobodu a za krátky čas urobí to isté. A znovu je vo väzení. Ako je to možné? Veď on je na slobode. Veď on je v podstate slobodný. Ale otázka je, či sa zmenilo jeho srdce. Pretože to, že on vyšiel z väzenia, neznamená, že on nemá srdce väzňa a otroka. To neznamená, že on je slobodný aj v duchu a v srdci. Bo v srdci je možno stále zločincom a preto, keď vyjde vonku, znovu urobí to isté a ide naspäť do väzenia. Čiže ide priatelia o to, aké ja mám srdce. A to nie je tak vidieť na vonok. Viete, keby v záhrade kráľa pracoval otrok a jeho syn v tom istom oblečení, neuvidíš tam rozdiel. Ale jeden je syn a druhý je otrok. A to už je dosť veľký rozdiel. Viete, dvaja ľudia môžu robiť to isté na vonok a v srdci to môžu prežívať úplne inač. A to, aký máš v srdci vzťah k Bohu, toto je dôležité, či ťa to robí šťastným alebo nie. Teda poďme sa pozrieť na srdce otroka, na človeka, ktorý slúži, hovoríme o Bohu, ale aj takto celkovo v nejakom kráľovstve, ktorí slúžili. Aké je srdce otroka a skúmajme svoje srdce, či nie je srdcom otroka, alebo potom, či je to srdce slobodného. Otrok sa bojí. Otrok slúži zo strachu. Bojí sa svojho pána. V raji sa stala taká vec, poznáme to, Adam s Evou, Boh im povedal, že z každého stromu môžete jesť, iba zo stromu, ktorého nemôžu jesť? Poznania dobrá a zlá, áno. Pretože Adam s Evou nemali poznať zlo, mali poznať iba dobro. A vieme, čo sa stalo, že aj jeden, aj druhý okusili z tohto ovocia. A keď Adam zistil, že zhrešil, tak sa chcel čo Bohu? Skryť. Bohu sa chcel skryť. Ako žasnem nad Adamovou logikou, že sa chcel Bohu skryť. A je tam napísané, i zavolal Pán Boh Adama a povedal mu, kde si? Zaujímavá veta. Kde si? Myslíte, že ho Pán Boh nevidel? Že sa skryl tam niekde medzi listy a zrazu Pán Boh videl celú zem, iba Adama nevidel? Ja si myslím, že táto otázka bola v prvom rade kvôli Adamovi. Adam, kde si teraz? Si spokojný s tým, čo si urobil? Si šťastný? Toto ťa urobilo šťastným, že si zhrešil? Že si okusil z ovocia, ktoré bolo zakázané. Adam, kde si? Kde sa nachádzaš? A to Adam si môžeme zmeniť za svoje vlastné meno. Slavo, Joško, Mária, Anna. Kde si? Kde si dnes? Kde je tvoje srdce? Ak si dnes hrešil, urobilo ťa to šťastným? Si spokojný? Naplnilo to tvoje túžby, to, že si podľahol hriechu? Teda, Adam, kde si? On odpovedal, počul som tvoj hlas v záhrade, nož bál som sa. Bál som sa, lebo som nahý a preto som sa skryl. Bál som sa. Adam mal srdce otroka, keď zhrešil. Bál sa Boha. Skrýval sa pred ním. Zakúšate to, keď zhrešíš, že máš problém modliť sa? Máte tú skúsenosť? Áno? Zhrešíš a zrazu máš veľký problém modliť sa. A proste sa pred Bohom cítiš hrozne a trápne a nevieš proste ani doslova by sa narečie skryl ako Adam niekde pod strom, keby ťa Pán Boh nemohol vidieť. Ale Pán Boh ťa vidí a hovorí ti, kde si teraz? Kde sa teraz nachádzaš? Si v mojom srdci alebo si odišiel z domu svojho otca? Urobilo ťa to šťastným? Stál ti tento hriech za to? Pán Ježiš dáva na jednom mieste otázku, za čo vymení človek svoju dušu? Za čo vymení svoju dušu? Čo je hodné na tejto zemi toho, aby si za to vymenil svoju dušu? Peniaze? Neviem, sláva? Bohatstvo? Viete, my sme boli stvorení pre niečo viac, ako dáva tento svet. A keby ťa Pán Boh urobil riaditeľom celej zeme gule,
Všetko by ti dal. Celá zemeguľa by ti patrila. Všetci ľudia by ti slúžili. Všetky peniaze by si mal. Celé bohatstvo. Ver tomu, že za krátky čas by ťa to omrzelo. Lebo tvoja aj moja duša je stvorená pre väčšie veci, ako dáva tento svet. Teda srdce otroka je srdce, ktoré sa bojí. Ak si v hriechu sa Boha bojíš, bojíš sa trestu, bojíš sa, čo Boh na to povie, bojíš sa modliť, najradšej by si sa zakopal pod zem, aj tam ťa Pán Boh uvidí. A že je to figu platné, aj keby sme sa... Apoštol Jan hovorí, v láske niet strachu a dokonalá láska vyháňa každý strach, lebo strach má v sebe trest. Ak to sa bojí, nie je tam, že figu stojí, ale nie je dokonalý v láske. Čiže láska vyháňa strach. Čo to znamená? Že keď mám srdce otroka a bojím sa, tak nemilujem. Vylučuje sa to, láska a strach. Ak sa bojíš Boha, tak ho nemiluješ pravou láskou. Ak sa Boha bojíš, nemiluješ pravou láskou, lebo láska vyháňa strach a v láske nie je strachu. Takže srdce otroka je srdce, ktoré sa bojí. Poznáte podobenstvo o talentoch? Bol pán, ktorý mal troch sluhov a išiel kdesi na cesty, na Dubaj, alebo neviem kde. A jednému dal 5 talentov, druhému dal 3 a tretiemu dal 1. Alebo 5, 2, 1. Pozrieme si to v Božom slove potom doma. Každému podľa jeho schopnosti, je tam napísané, úžasná vec. Každému podľa jeho schopnosti, aby s nimi obchodovali, aby až sa vráti mu dali viac, ako im on dal. Prvý šiel, obchodoval s nimi, druhý šiel, obchodoval s nimi, tretí šiel, čo urobil? Skryl ho, vykopal jamu, zahrábal ju a povedal si, keď sa pán vráti, dá mu tie peniaze. Pán sa vrátil, prišiel prvý, dal mu raz toľko, povedal, haleluja, budeš požehnaný, budete patriť, budú ti patriť mesta, budeš spravovať mesta. Druhý takisto. A tretí povedal, bál som sa, aké je to srdce, koho? Srdce otroka. Preto som išiel a ukryl tvoj talent v zemi. A potom ešte to pokračuje, tu máš, čo je tvoje. Priatelia, možno to vyzerá tak, že chudáčik, čo mal robiť, tak jasné, že sa bál svojho pána, ešte, že mu ten peniaz vrátil. Ako tak nám to môže prísť, že ten pán veľmi tvrdo zakročil, keď mu zobral peniaz a dal inému a ešte ho pokárhal. Ale skúste rozmýšľať, čo robili tí traja sluhovia počas času, keď pán nebol doma. Prví dvaja, čo asi robili? No rozmýšľali, ako čo najviac získať, aby pán bol spokojný. Keď mali voľný čas, tak oni rozmýšľali nad tým, čo by som ešte mohol, ako by som ešte mohol obchodovať s tými peniazmi, ako by som ich mohol zúročiť, aby pán bol spokojný, keď sa vráti, aby nebol zo mňa sklamaný. A čo robil ten, ktorý zakopal ten talent? Zakopal ho a žil si svoj život, staral sa o svoje veci, povedal si, mne je to ukradnuté, že by som niekde išiel a potom zahrám divadielko pred pánom, dám mu peniaz a bude spokojný. Čiže ten posledný sa nestaral o vôľu svojho pána, zakopal talent a žil si svoj život. To je srdce otroka. To je srdce otroka. Bál som sa, preto som šiel a ukryl tvoj talent zemi. Ďalšia taká črta srdca otroka je, že otrok má túžbu uniknúť. Otrok má túžbu uniknúť a byť slobodný. Odísť od svojho pána. A viete, keď kresťan má srdce otroka, je to hrozné. Pretože na jednej strane má túžbu uniknúť, na druhej strane vie, že keď unikne, tak ho čaká peklo. Tak si povie, tak tých zo pár desiatok rokov života prežijem, už to nejak len zvládnem a počkam si na to smrť a potom snáď pán odmení za to, že som ako ten otrok pri ňom zostal. Je to hrozné mať srdce otroka pre kresťana. Ten človek si nesie bremeno celý život. Ten človek sa bojí svojho pána a pritom vie, že musí pri ňom zostať, lebo sa bojí zatratenia. Otrok má túžbu uniknúť od svojho pána. Viete, a toto urobil Lucifer. Pán Ježiš povedal svojim učeníkom, videl som Satana padať z neba ako blesk. Toto urobil Lucifer. On nechcel slúžiť. On mal úžasné postavenie v nebi. On bol cherubín. On viedol chvály, tak jak tu naši chváliči. On tam viedol chvály v nebi. Áno, on Božie slovo hovorí, že to bol cherubín.
aj anjeli majú svoju hierarchiu, bol na vysokej pozícii, ale mal túžbu uniknúť od Boha. Nechcel mu slúžiť aj so svojimi poslami a preto tretina anjelov odišla od Pána, pretože mali túžbu uniknúť, pretože, neviem, či majú srdce, ale dá sa asi povedať, že áno, mali srdce otroka. Nechceli slúžiť, preto odišli. Preto, viete, to bola ešte zrada, ešte predtým, než Adam s Evou Boha zradili, už predtým Boh zažil jednu zradu a to bola práve od anjelov, ktorí od neho odišli. Judas mal srdce otroka. Pri poslednej večeri, vieme, Ježiš si zavolal svojich učeníkov, tužil ešte s nimi večerať, ustanovil tam Eucharistiu a Judas vzal smitku, prijal Eucharistiu, Kristovo telo a hneď vyšiel von a bola noc. Judas mal srdce otroka, Judas chcel uniknúť, Judas chcel zobrať veci do vlastných rúk. Nechcel to nechať na Pána Ježiša. Chcel to zobrať do vlastných rúk a vieme, ako dopadol. Odišiel od Ježiša, splnil si svoju túžbu, tak ako my nieraz predal Pána Ježiša, ale potom urobil ešte väčšiu chybu. A síce, že nevstúpil do pokania, ale do zúfalstva. Viete, toto je taktika zlého, ktorú on robí. Najprv ťa vovedie do hriechu a potom ťa z neho začne obviňovať, keď ho spácháš. U nás kresťanov, ktorí ešte máme aké také svedomie. Najprv ťa vovedie do hriechu a potom ťa začne z neho obviňovať, pretože je žalobca pred Pánom. A človek naozaj môže vstúpiť do zúfalstva alebo úplne zanevrie na Boha. Judas mal tiež srdce otroka. Poďme ďalej. Otrok robí len to, čo musí. Otrok robí, neurobí naviac. Otrok robí to, čo musí. V Božom slove je napísané v Evanjeliu podľa Lukáša. Ježiš hovorí, tak aj vy, keď urobíte všetko, čo sa vám prikázalo, povedzte, sme neužitoční sluhovia, urobili sme, čo sme boli povinní urobiť. Viete, to je srdce otroka, keď urobí iba to, čo je povinný urobiť. Možno poznáte takých ľudí, ktorí splnia prikázania minimum, koľko je potrebné, aby sa mohli nazývať kresťanmi. To znamená, že raz do roka sa, maximálne dvakrát, to už sú takí svetejší, že aj pred Veľkou nocou, aj pred Vianocami, sa vyspovedajú, príjmu Eucharistiu určitý čas, nedele a prikázané sviatky iba vtedy, maximálne, keď je nejaká zadušná za najbližších, aby sa nepovedalo. A robia to minimum a hľadajú tú hranicu, že pokiaľ ešte. Alebo sa pýtajú, a toto už je hriech, a toto ešte, keď urobím, ešte je hriech, a idú až po hranicu, aby nejakým spôsobom sa zachovali ako kresťania. Priatelia, to je srdce otroka. Jeden muž tak hovoril kňazovi, tak dôverne sa mu zdôveril, hovorí, že viete, ja chodím na spoveď iba dvakrát do roka a potom asi taký týždeň chodím na prijímanie. A ja som vtedy taký napätý, pretože ja sa vyspovedám, potom si musím dávať veľký pozor, aby som nespáchal nejaký hriech. A celý ten čas, taký napätý som, všetko len že by hovorí, a potom už keď prestanem chodiť na prijímanie, vtedy mi tak odľahne. Vtedy si tak vydýchnem, že konečne môžem žiť svoj život tak normálne, že vtedy to zo mňa všetko opadne. To nie je srdce syna. To nie je srdce služobníka, ktorý je slobodný. To je srdce otroka. Ak urobíš iba to, čo si povinný urobiť, tak si neužitočný sluha, hovorí Pán Ježiš. Ak iba to, čo musíš, si naštuduje všetky prikázania, všetky predpisy, všetko, čo učí cirkev, čo učí Pán Ježiš a nič naviac neurobíš, tak si otrok. To je srdce otroka. Robí len to, čo musí. Otrok nemiluje svojho pána. Robí preto, aby prežil, robí preto, aby sa mal čo najesť. Otrok nemiluje svojho pána. A apoštol Pavol hovorí v liste Rimanom, láska nech je bez pretvárky. Viete, my sa pred Bohom nemusíme na niečo hrať. Proste to srdce neoklameš. Navonok môžeme vyzerať zbožne. Ako navonok toho človeka ani možno nespoznáš, či má srdce otroka alebo nie. Navonok môže mať veľmi nábožný výraz. O 10 minút 2. Tak, ruky a hlava.
Jasné, aj to vonkajšie niečo vyjadruje, ale je to úplne druhoradé. Viete, niekedy vidím ľudí, ktorí sa uspokoja s tým, že môj syn, alebo celkovo triedia ľudí na tých, ktorí chodia do chrámu a ktorí nechodia. A že keď niekto chodí do chrámu, tak sú spokojní. Nieraz rodičia mi povedia, že hej, dobre sa majú moje deti, aj do chrámu chodia. Hovorím, haleluja, že chodia do chrámu, ale milujú Pána, ako majú lásku voči nemu. Toto ma má uspokojiť, že chodí do chrámu. Dievčata, keď si budete chlapcov vyberať za životných partnerov, aj chalani, dievčata. Nech ti nestačí to, že chodí do chrámu. Nech ti to nestačí, že on chodí do chrámu. Ale pýtaj sa, či miluje Pána. Dievčata, pýtajte sa, či to bude kňaz v mojej rodine. Či to bude človek, ktorý bude viesť moje deti k Bohu. Ktorý vás, same dievčata, bude viesť k Bohu. Či to bude tvoj duchovný vodca. Alebo sa uspokojí s takým minimum, že chodí do chrámu nedeľa a sviatky a dvakrát na spoveď. Pýtaj sa, či miluje Pána. Či má srdce otroka, alebo srdce slobodného. Tak si myslíš, že ho zmeníš po svadbe, tak daj Bože, aby... Dobre, čiže zo pár takých črt srdca otroka, človeka, ktorý nemiluje z lásky, ktorý vôbec nemiluje, ktorý slúži ako otrok. A poďme na srdce slobodného, srdce služobníka, ktorý slúži Bohu ako slobodný. Znovu, tiež je to služobník. Viete, Maria bola služobnica Pána, sa nazvala. Ale ona v srdci bola úžasne slobodná. Ona zažívala slobodu, lásku a radosť. Aj napriek všetkým tým ťažkým veciam, ktoré prežívala. Srdce slobodného priateľa je srdce, ktoré je plné Ducha Svätého. Alebo u nás Svätého Ducha. U nás sa tak volá, grekokatolíkov. U vás sa volá Duch Svätý. Na uvoľnenie, aby ste nezaspali. Ten istý. U nás má inú občianku. Pán je duch a kde je Pánov duch, tam je sloboda. Srdce slobodného je srdce naplnené Svätým Duchom. A viete, priatelia, my sme tohto ducha dostali pri krste. Ty a ja máme tohto ducha, ale tento duch bude v tebe aj vo mne konať a dáva ti slobodu natoľko, nakoľko mu povieš amen. Áno, Pane, chcem. Chcem, aby si prišiel, chcem, aby si vstúpil, chcem, aby si konal. Máme celý balík všetkých milostí k tomu, aby sme prežili šťastný život. Viete, keď som išiel tu autom, prišlo mi jedno slovo, doteraz tomu nerozumiem prečo, ale poviem ho, lebo som ho vnímal ako veľmi prorocké. Možno pre jedného z vás, neviem. Možno to bude, ako by bolo trošku od témy, ale sa mi to s týmto spája. Prišlo mi slovo, že my nie sme na tejto zemi iba preto, aby sme boli spasení, ale my sme na tejto zemi aj preto, aby sme tento pozemský život prežili šťastne. Cieľom nášho života nie je len spása, že si poviem, dobre, tak do 50-ky si budem žiť takým životom hriešným a potom pred smrťou možno mi to vyjde a stihnem sa vyspovedať, oľutovať a budem spasený. Áno, možno budeš spasený, že ozaj ti Boh dá tú milosť prejaviť tu a vyjadriť tú ľútosť. Ale čo tých 50 rokov tvojho života? Nie je toho škoda, že si ich prežil bez Pána? Teda my nie sme tu na tejto zemi iba preto, aby sme dosiahli spásu, ale aby sme už aj ten pozemský život prežili v radosti, v pokoji a v slobode. Ak sa to niekoho z vás dotklo, haleluja. Neviem prečo, ale veľmi silno som to vnímal. Čiže kde je Pánov duch, tam je sloboda. Tohto ducha si dostal pri krste a tento duch má tendenciu konať. Viete, to je nespútaný duch. To je duch, ktorý nie je v škatuli, ktorého vieš zaškatulkovať, že to a to bude robiť toto a to môžeš, nemôžeš. Áno, bude robiť to, nakoľko mu dovolíš. Ale keď povieš, áno, Pane, rob so mnou, čo chceš ty a myslíš to úplne vážne, tak ťa povedie po údoliach duchovných, o ktorých si ani nesníval. Niekedy ti skríži a zmení tvoje plány, tak ako Márii a Jozefovi. Ale budeš zažívať pokoj, radosť a slobodu. Priatelia, na toto sme stvorení, preto sme na tejto zemi. Srdce otroka je, či srdce slobodného je srdce plné Svätého Ducha. A kde je Pánov duch, tam je práva sloboda. Tu nehovorím o tej slobode robiť si, čo chcem. Tu nehovorím o anarchii, tu hovorím o Božej slobode. Srdce slobodného je slobodné od mienky ľudí. Viete, neraz my svoj život riadíme podľa toho, čo si o nás ľudia myslia. A chceme byť u čo najviac ľudí obľúbení
a keď niekomu nevyhovujem, tak sa snažím zmeniť svoj spôsob života, odhliadnúť od toho, čo si o tom myslí Boh. Slobodný človek, srdce slobodného človeka je slobodné od mienky ľudí. To neznamená, že bude pohoršovať. Ale ak pozná pravdu, tak podľa nej bude konať, či sa to niekomu páči alebo nie. Ježiš povedal o sebe, ja som cesta, pravda a život. Priatelia, my sa nemôžeme skúmať podľa toho, čo si o nás ľudia myslia. My nemôžeme viesť svoj život podľa mienky ľudí. Ty nie si ten, koho v tebe vidia iní. Ty nie si taký, ako o tebe povedia iní ľudia. Ty si taký, ako o tebe hovorí Boh. Tam je pravda, v Božom slove je pravda. Ježiš povedal, ja som cesta, pravda a život. Pretože tento svet ti niekedy povie klamstvo o tebe. A ty, ak mu uveríš, tak si mimo Boží plán. Čo hovorí Božie slovo o tebe? Pán Ježiš hovorí, úžasná modlitba Pána Ježiša. 17. kapitolu mám veľmi rád. To je veľkňazská modlitba Pána Ježiša. A slavu, ktorú si ty dal mne, hovorí Ježiš svojmu otcovi. Ja som dal im, aby boli jedno, ako sme my jedno. Ja v nich a ty vo mne. Nech sú tak dokonale jedno, aby svet spoznal, že si ma ty poslal. A toto je úžas, ktorý ma dostal. Priatelia, toto slovo ma drží a ma stále vie dostať. A že ich miluješ tak, ako miluješ mňa. Priatelia, uvedomili ste si niekedy, že Boh vás miluje tak, ako miluje Ježiša? Takovistou láskou, ako otec miluje Ježiša, v ktorom sa vidí, v ktorom je v tak úplne dokonalej jednote, ktorú si ani nevieme predstaviť. V nazeraní z tváre do tváre. Tam láska prúdi v tej trojici úplne na mega, najviac, ako si len ani si to nevieme predstaviť. A to istou láskou, ako otec miluje Ježiša, to isto miluje aj nás. Že ich miluješ tak, ako miluješ mňa. A to je dôležitá vec, priateľe, uvedomiť si, že si Bohom milovaný. To je prvá vec, ktorú diabol bude chcieť, v čom ťa bude chcieť oklamať. Že Boh ťa nemiluje. Že Boh ťa chce o niečo ukrátiť. To je presne to, čo povedal Adamovi a Eve. Budete ako Boh, keď okúsite z tohto. Naozaj vám to Pán Boh povedal. Budete ako Boh, len okúste z toho. Boh vás chce o niečo ukrátiť. To je klamstvo z pekla. Ak si myslíš, ak začínaš veriť tomu, že Boh ťa prestal milovať, je to klamstvo z pekla, doslova. Často začíname pochybovať o Božej láske vtedy, keď sa začnú diať veci, ktorým nerozumieme, alebo ktoré sú pre nás veľmi boľavé. Keď ti zomrie niekto blízky, možno dieťa, možno manžel, manželka, stratíš prácu, nemáš peniaze, neviem proste čo, choroba príde. Viete, my nepotrebujeme Pánu Bohu rozumieť všetko. My ho potrebujeme milovať. Haleluja. My Boha nikdy úplne nepochopíme, pretože je Boh. Ak by sme Boha úplne pochopili, boli by sme mu rovní a to nie je možné. To nevadí, že Bohu niekedy nerozumieš. Ale o tom je viera, že poviem, Pane, aj keď tomu nerozumiem, aj tak ťa budem ďalej milovať. Pane, aj keď to bolí, aj tak ťa Pane, aj keď nechápem, prečo si to neurobil, ja som sa za to modlil a ono sa to nestalo tak, ako som chcel. Ale aj tak ťa budem ďalej milovať. Lebo viem, že ty ma miluješ, napriek tomu, že sa veci dejú ináč, ako by som si ja predstavoval. Viete, toto je srdce slobodného. Boh ťa miluje tou istou láskou, ako miluje svojho syna Ježiša. Neboj sa, veď ťa vykúpim, po mene ťa zavolám, ty si môj, hovorí Izaiáš. A potom, pretože si drahý mojim očiam, vzácny a ja ťa milujem, vydám ľudí namiesto teba a národy za tvoj život. Neboj sa, veď som s tebou ja. Toto je pravda o tebe a o mne, že sme Bohom milovaní a že Boh ťa neprestane nikdy milovať. Boh to nemôže, pretože sám je láska. Ak by nás Boh prestal milovať, zaprel by seba samého. Takže srdce slobodného je srdce, ktoré je slobodné od mienky ľudí. Neporovnávajte sa s ľuďmi. Viete, niekedy sa môže stať práve extrém, teda alebo opačný taký defekt, že si poviem, že ja už nemusím to s to vierou až tak preháňať, veď koľko ľudí je horších odo mňa. Veď ja častejšie chodím do chrámu aj na spovede, aj sa častejšie modlím, dokonca svoje spoločenstvo Joel alebo Pavol. Tak koľko je tých takých, čo ani do spoločenstva nechodia? Viete, my sa nemáme porovnávať s ľuďmi, ale s Bohom. Porovnaj svoj život so životom Ježiša Krista a potom zistíš, že ešte musím zabrať,
ešte mám čo robiť. Ježiš hovorí, buďte dokonalí, ako je dokonalý váš nebeský Otec. To je motivácia ísť ďalej, robiť viac, snažiť sa viac Bohu podobať. Čiže buďme slobodní od mienky ľudí. Ďalšia taká črta srdca slobodného, trošku podobná, ale zas iná, je sloboda od ľudí. Byť slobodný od ľudí. Čo to znamená? Trošku dlhší text, ale mám tu veľmi rád tento text Pána Ježiša. Ja vám ho tak narýchlo prečítam. Ježiša pozval istý farizej, aby u neho obedoval. On šiel a sadol si k stolu a farizej sa začudoval, keď videl, že sa pred obedom neumil. Pán mu povedal, vy farizeji čistíte čašu a misu zvonka, ale vaše vnútro je plné lúpeže a nepravosti. Hlupáci, či ten, čo stvoril vonkajšok, nestvoril aj vnútro, ale čo je vnútri, rozdajte ako almužno a všetko vám bude čisté. No beda vám, farizeji, lebo dávate desiatky z mety, ruty a z každej zeleniny, ale spravodlivosť a Božiu lásku obchádzate. Toto bolo treba robiť a tamto nezanedbávať. Beda vám, farizeji, lebo máte radi prvú stolicu v synagogách a pozdravy na uliciach. Beda vám, lebo ste ako neoznačené hroby a ľudia ani nevedia, po čom chodia. Vtedy mu povedal, ktorý si zákonník, učiteľ, keď takto hovoríš, aj nás urážaš. On mu povedal, aj vám zákonníkom beda, lebo zaťažujete ľudí bremenami, ktoré nemožno uniesť, ale sami sa tých bremien ani jediným prstom nedotknete. Beda vám, lebo staviate pomníky prorokom, ktorých zabili vaši otcovia. Amen. Priatelia, predstavte si, že vás niekto pozve na obed. Zavolá ti, poď dnes na obed, mám pripravené niečo chutné. A tak prídeš tam, sadneš si a niečo ti na tom človeku začne vadiť. Zbadaš tam nejaký blbý znak alebo nejakú niečo zlé. Čo si my ľudia povieme? Ach, však ma pozval. Nepasuje upozorniť, nie? Veď mi prejavil láskavosť. Veď možno keby bola iná situácia, možno keby on mi niečo zle povedal, tak by som mu hneď povedal, a ty toto. Ale Ježiš bol úžasný. Áno, prijal to pozvanie od farizeja, sadol si a farizej sa pohoršil, že Ježiš sa neumil. A Ježiš spustil. Vy farizeji, čistite čašu, misu zvonka a tak ďalej. Beda vám za to, čo robíte. Ježiš bol slobodný od toho, že či si on povie, že až ak som ho pozval, on ma tu prišiel kritizovať. Áno, to bol ten čas, kedy ten farizej to mal počuť. A ešte tam boli zákonníci, ktorí už pred jedlom mali asi za sebou. Možno im zaskočilo v hrdle a povedali ho, pán Ježiš, ale však keď toto hovoríš, aj nás urážaš. Áno, aj vám beda. Aj vám zákonníkom beda. Zaťažujete ľudí bremenami, ktoré nemožno uniesť a tak ďalej. Ježiš hovorí, hlupáci, ten, čo stvoril vonkajšok, nestvoril aj vnútro. Hlupáci. Keby dnes kňaz tak povedal niekomu. Aby sme boli na titulných stranách. Ježiš bol slobodný od ľudí. Úžasná sloboda od ľudí. Nemal s tým problém, že ho pozval. Dobre, možno sa aj najedol, keď ho nevyhodil ten farizej. Ale úžasná sloboda od ľudí. Alebo keď Ježiš začal hovoriť o tom, že ľudia budú jesť jeho telo a piť jeho krv, tak mnohí z nich sa pohoršili. Viete, priatelia, to bolo brutalita si toto predstaviť. My vieme, o čom Ježiš hovoril. Ale čo asi napadlo tých ľudí, keby ti niekto povedal, že budeš jesť moje telo a piť moju krv? To bolo zvláštne pre nich a nerozumeli tomu, čo si odreže palec a budem jesť. Tak, no, znie to absurdne, ale asi tak tomu chápali. Čo si myslel? Viete, prví kresťania, ja som kdesi počul, že boli súdení z kanibalizmu, pretože hovorili, že jedia telo a krv Ježiša Krista. Ich považovali z niektorých za kanibalov, lebo si to nevedeli vysvetliť, jak môžu jesť. A oni tomu nerozumeli. A preto sa mnohí pohoršili a už viac s ním nechodili. Povedali, tvrdá je to reč, kto to môže počúvať? A odišli aj mnohí z tých takých blízkych Ježišových učeníkov. Vtedy ho mnohí z jeho učeníkov opustili a viac s ním nechodili. A Ježiš, ešte tam zostali 12. A Ježiš nepovedal, chlapi, majte rozum, tak čo tu, sám ostanem teraz? Však potrebujem aspoň zo pár z vás, tak zostaňte. Ja vám to potom vysvetlím pri poslednej večeri, to pochopíte možno. Keď nie, tak potom po mojom skriesení. Ježiš povedal, aj vy chcete odísť. A čo myslíte, keby povedali, že áno? Že Ježiš by kľakol pred nich a prosím, nie. Nie, Ježiš bol slobodný. Aj vy chcete odísť. Ježiš nám dáva slobodu, úžasnú slobodu.
A vtedy otec zasiahol a zjavil Petrovi, povedal, Pane, ku komu by sme šli? Ty máš slova večného života. Apoštol Pavol Timotejovi povedal slovo, ktoré sa čítalo pri mojej vysviacke a potom otec terajší arcibiskup metropolita Jan o tom kázal a veľmi to zostalo vrité v mojej mysli a je to také prorocké slovo pre moje kňazstvo. Ja som to tak zobral. Presne vtedy zaznelo toto slovo na čítaní. Hlasaj slovo, naliehaj vhod i nevhod, usvedčuj, karhaj a povzbudzuj so všetkou trpezlivosťou a mudrosťou. Hlasaj slovo, naliehaj vhod i nevhod. Ak pán chce, tak povedz to, čo chce. Či je to príjemné, alebo nepríjemné. Či sa to slúši, alebo neslúši. Či je to pekné, alebo či to niekoho... Viete, niekedy sa bojíme ľuďom povedať pravdu, aby sa nenahnevali. Aby sa na nás nenahnevali. Viete, koľko ľudí sa hnevalo na Ježiša? Ale Ježiš prišiel, aby plnil otcovú vôľu. A keď Ježiš vedel, že toto je otcová vôľa, aby pokarhal, tak pokarhal. Viete, Ježiš nikdy nekarhal preto, aby toho človeka zdeptal a proste odvrhol. Aj tie tvrdé slova, ktoré adresoval farizejom a zákonníkom, boli z jedného jediného dôvodu, aby sa spamätali a obrátili sa. Pretože to boli ľudia tvrdého srdca. Oni to potrebovali počuť tak. Ľudia, ktorí boli zlomení, Ježiš úplne ináč reagoval. Cudzoložnica, čo povedal jej? Hlupáňa, povedal jej hlupáňa, si jak neobielený hrob, či jak obielený. Nie, povedal jej, choď a viac nehreš. Viete, Ježiš rozdieloval ľudí, ako komu pravdu povedať. Viete, keď vošiel do toho chrámu, kde boli tí predavači holubov a zvierat a tak ďalej, poznáte to? V tom Jeruzalemskom chráme bolo nádvore, kde sa predávali, alebo bola časť chrámu, kde sa predávali tie zvieratá. To nebolo nič zlé a nič nezvyčajné. Čo bolo zlé? Bolo, že to kupčenie, lebo ľudia prichádzali a kupovali tie zvieratá a prinášali ako obetu Bohu, aby ich kňazi zabíjali a toto bola obeta prinášaná Bohu. Nebolo zlé, že sa tam predávali tie zvieratá, to sa robilo aj predtým, to nebolo vtedy prvýkrát, keď Ježiš prišiel. Zlé bolo to, že ľudia zrazu dávali väčší dôraz na to kupčenie ako na modlitbu. A na toto Ježiš zareagoval veľmi tvrdo. Vieme, že prišiel a čo urobil? Porozadzoval tam stoly, poprevrácal peniazomencom a tak ďalej. Možno si povieme, že Ježiš sa naštval. Myslíte, že bol naštvaný? Tak bol. A myslíte, že robil v afekte? Nie. Jeden evangelista tam píše, že urobil si z povrázkou bič. Až potom začal robiť rošambo. To znamená, že keď si robil z povrázkou bič, tak nemohol robiť v afekte. Veľmi dobre vedel, čo ide urobiť. Veľmi premýšľal. Viete, to nebolo také, že jak my ľudia urobíme, že sa naštveš a zvrieskneš, buchneš, rozbiješ, a on si povieš do keľu, to som prehnal. A možno sa nám zdá, že aj Ježiš tak, nie, Ježiš si urobil z povrázku bič. To znamená, že musel rozmýšľať, čo budem robiť. A potom prišiel a peniazomencom poprevracal stoly a predavačom holubov stolice a povedal im, odneste to odtiaľ. Ježiš ináč zareagoval na peňazomencov a ináč na predavačov holubov. Predavači holubov boli pravdepodobne oveľa chudobnejší ako peňazomenci a ľudia, ktorí tam mali, neviem, aké zvieratá, ktoré predávali. Vidíte, Ježiš ináč zareagoval pri tých chudobných, pri tých biednejších a pri tých, ktorí tam prišli robiť svatý biznis, sa to volá, ne? Takže je rozdiel, ako povieš niekomu pravdu. Ale ak ti Boh povie, že toho človeka máš pokarhať, tak ho pokarhaj. Ak ti Boh povie, že ho nemáš karhať, ale sa za neho modli, tak sa za neho modli. Priatelia, my sme úplne závislí na Svätom Duchu. My sme bez neho úplne na nič. My vo svojej ľudskej mudrosti toho veľa nevymyslíme. V Božom slove je napísané, že duchovné veci treba rozlišovať a posudzovať duchovne. Niekedy ti Boh zjaví nejakú pravdu, a ty ešte musíš sa pýtať, Pane, a čo s tou pravdou mám robiť? Niekedy ti Boh zjaví proroctvo pre iného človeka a ty sa ešte musíš pýtať, Pane, a čo s tým mám robiť? Povedať mu to? Alebo si mi to zjavil iba, aby som sa za neho modlil? My sme úplne závislí na Svätom Duchu. Pretože aj keď tú pravdu príjmeš a s ňou nenaložíš dobre, tak to dobabreš. Ak ti Boh zjaví nejakú pravdu, aby si sa za neho modlil a ty prídeš a mu naložíš,
toho človeka môže zničiť. Si povie, že wow, však Pán Ježiš prišiel, povedal, hlupáci, obielené hroby. A prídeš k človeku, ktorý je citlivý, zlomený, nešťastný, rozvedený rodičia, hrozné detstvo, samovraždy v rodovej línii, neviem čo. A proste a ten človek nejakým spôsobom zblúdil a ty mu naložíš ešte viac, tak ho môžeš úplne zlomiť. Čiže my sa potrebujeme Pána pýtať, čo s tou pravdou? Takže hlásaj slovo vhod i nevhod, tak ako ti Pán ukáže, či sa to páči niekomu alebo nie. Ale v pravde a tak ako ti Boh zjaví. Dobre, poďme ďalej. Srdce slobodného je srdce, ktoré miluje svojho Pána. Otrok sa bojí svojho Pána. Slobodný miluje svojho Pána, tak ako Dávid v knihe Žalmov píše: "Milujem ťa, Pane, moja sila. Pane, opora moja, útočište moje, osloboditeľ môj." Priatelia, kedy ste naposledy povedali Bohu, že ho milujete? Môžete aj nahlas, nemusíte. Ja si myslím, že toto pán má najradšej. Keď svoju osobnú modlitbu začneš tým, že mu povieš, že ho miluješ. Ja som niekedy svoju osobnú modlitbu začínal pokáním, že som Bohu vyznaval svoje hriechy. A potom som vnímal, že mi Boh hovorí, že ja chcem počuť radšej niečo iné. Áno, môže vstúpiť do pokánia, ale to prvé chcem, aby si mi povedal, že ma miluješ, ak je to pravda. Viete, keď dvaja spolu chodia, teraz by sa stretli a prvé, čo by bolo, že jojo, prepáč minule, hej, že som tak krátko bola s tebou vonku, lebo som toto, hej, aj ty mne prepáč, že som, dobre, možno to môže byť témou rozhovoru. Ale iné, keď povieš, láska, ľúbim ťa, tešil som sa na teba, konečne som s tebou. Viete, niekedy pri modlitbe rozmýšľame nad tým, čo prežívame, ako prežívaš modlitbu. A niekedy dobre, niekedy ťažko, niekedy sa mi chce modliť, nechce modliť. A rozmýšľa si niekedy nad tým, čo Boh prežíva pri tvojej modlitbe? Ako Boh prežíva tvoju modlitbu? Čo zažíva Božie srdce, keď povieš Bohu Otec? Keď mu povieš, Otec, milujem ťa? Čo zažíva vtedy Boh? Milujem ťa, Páne, moja sila, Páne, opora moja, útočište moje, osloboditeľ moje. Apoštolovanie lista Jan hovorí, lebo láska k Bohu spočíva v tom, že zachovávame jeho prikázania a jeho prikázania nie sú ťažké. Ľudia, nad tým som veľa rozmýšľal. Zdá sa vám, že Božie prikázania nie sú ťažké? Ako evanjelista apoštol Jan toto mohol povedať? Prečo to povedal? Viete, Božie slovo nie je také, že akože je to tak, že by sme si akože mohli myslieť, aj keď v skutočnosti je to inak. Nie, Božie slovo je pravda. V Božom slove nie je ani jedno slovo, iba tak. Ako mohol evanjelista Jan povedať, že Božie prikázania nie sú ťažké? Viete, ako sa ináč nazýva evanjelista Jan? Ježišov? Miláčik. Počuli ste to už? Ježišov miláčik. A prečo? Myslíte, že Ježiš miloval viac Jana ako Petra, alebo Bartolomeja, alebo... Myslíte, že ho mal radšej? Ja si myslím, že nie. A kto ho nazýva miláčikom? Ten, ktorého Ježiš miloval. On sám seba tak nazval. Viete, to nebolo, že Peter povedal, máme tu medzi sebou rôznych, ja som hlava, tento je miláčik Pána Ježiša, tento neviem, tento... Nie. On sa sám nazval, že učeník, ktorého Ježiš miloval, a to písal o sebe vo svojom evanjeliu, to znamená, že on bol miláčikom Ježiša, pretože on sa cítil milovaný. Nie preto, že Ježiš ho miloval viac, ale on to viac prežíval, tú lásku Boha, tú lásku Ježiša Krista. Preto je miláčikom Ježiša. To znamená, že Jan veľmi miloval. Jan brutálne miloval. Keď čítate list apoštola Jána, je tam veľa, veľa písané o láske. A tak sa traduje, že vlastne on zomrel ako jediný z učeníkov z 12, nie mučenickou smrťou, ale prirodzenou. A sa traduje, že on keď zomieral ako posledný, všetci boli mŕtvi, popravení, a boli tam už jeho učeníci, toho Jána, a on tam bol, kde si na smrteľnej posteli v raj, a sa ho pýtajú, a ešte povedz niečo, čo Ježiš ešte hovoril. A on povedal, že sa máme milovať, hovoril o láske. A oni, že dobre, to sme počuli, ale čo ešte? On povedal, že som nič iné nepočul, iba o tom, že sa máme milovať, že máme mať lásku. On stále mlel o láske dookola, pretože sa veľmi cítil byť milovaný. Priatelia, a preto pre neho prikázania neboli ťažké. Viete, je iné urobiť niečo, keď miluješ, a je iné urobiť z povinnosti.
Chalani, keby vám vaša vysnívaná, ktorá nevie, že je vysnívaná, že chodíte s ňou, jak jeden môj kamoš hovoril, že máš dievča? Hej, mám dievča. A chodíme spolu, tak na 50%. Ono, to jak je? Ja s ňou áno, ona so mnou nie. Takže keby ste chalani mali takéto dievča, ktoré by ste snili a by ste šli niekde, ja neviem, sa prejsť a ona by zakopla, aby si udrela nôžku, aby poprosila, či by si ju nemohol zobrať na ruky a priniesť domov, lebo ju strašne nôžka boli. A vážila by toľko, koľko vrece zemiakov doma, ktoré by ti otec povedal, že tieto zemiaky z poľa odniesieš do pivnice a ty práve máš rozpozeraný film. Aby si niesol to isté bremeno, takisto ťažké, ale tú svoju vysnívanú by si niesol s láskou, s radosťou a nebolo by to pre teba ťažké, keby si možno sa tackal. Ale keď ti otec povie, že odnies tie zemiaky a ty máš rozpozeraný film, tak je to pre teba veľmi ťažké. Aký je rozdiel? Že tu je láska a tu láska nie je. Preto Ján hovorí, Božie prikázané nie sú ťažké, lebo Ján veľmi miloval a cítil sa veľmi milovaný. Preto je miláčikom Ježiša. On cítil tú lásku. Srdce slobodného verí svojmu pánovi. Tak ako tá žena, ktorá verila Lincolnovi. Preto povedala, chcem u teba slúžiť, lebo ti verím, že máš dobré srdce, keď si ma vykúpil, aby si mi dal slobodu. Priatelia, veď toto urobil Ježiš pre nás. On nás kúpil, aby nám dal slobodu. A my máme urobiť presne to, čo tá žena prísť a povedať, Pane, ja ti chcem slúžiť. Ak si ma ty vykúpil z otroctva a dávaš mi slobodu a on ti dáva slobodu. Boh nám dáva slobodu, môžeš mu slúžiť alebo nie? Viete, o tom je láska. Láska vždy musí mať možnosť výberu. Boh nám dáva slobodu, aby sme ho milovali. Ak by sme nemali možnosť Boha nemilovať, tak by sme nemali slobodu a nebola by to láska. Anička, jak to je? Povedz, ako to je, aby som to neskomolil. Pekná myšlienka. Milujem Boha preto, lebo mi dáva možnosť nemilovať ho. Amen. Milujem Boha preto, lebo mi dáva možnosť nemilovať ho. Dáva mi slobodu, ako ten Lincoln, ona mohla odísť, ale ona povedala, nie, ja ti chcem slúžiť, lebo vidím, že máš dobré srdce. Takže srdce slobodného verí svojmu pánovi. Zase dlhý príbeh o kanánskej žene. Veľmi silný príbeh. Prišla kanánska žena k Ježišovi. Bola to pohanka v podstate, alebo žila v pohanskom kraji. A jej dcera bola utlačená zlým duchom. A povedala mu, zmiluj sa nad mnou, Pane, syn Dávidov. To hovorí o tom, že táto žena videla v Kristovi Mesiáša. Aj keď bola pohanka, ona už bola kresťanka. Pretože syn Dávidov bolo pomenovanie Mesiáša. Dceru mi hrozne trápi zlý duch. A skúsme pozerať, čo robí Ježiš. A čo by si urobil, keď si tak prišiel za niekým duchovným kňazom, alebo... Ale on jej neodpovedal ani slovo. Wow, Ježiš? Ježiš takto? Ale on jej neodpovedal ani slovo. Čo by si urobil? By si prišiel za kňazom, by si povedal, prosím, poďte sa modliť, lebo dceru mi hrozne trápi zlý duch. A kňaz by si robil program na ďalší týždeň, ohlášky, písal a nič. No, asi by sme sa otočili a kňaz by bol v lete preložený. Jeho učeníci pristúpili k nemu, kaplan by prišiel s diakonom, aby povedal kňazovi, pošli ju preč, čo tu hovorí. Tak toto, neviem, či by ešte niekto zostal na fare vtedy. A táto žena toto zažila, priatelia. Ježiš jej nepovedal nič a ešte prišli úžasní učeníci a povedali Ježišovi, pošli ju preč, lebo tu kričí za nami. A potom sa Ježiš na ňu pozrel a hovorí, že ale ja som poslaný iba k ovciam strateným z domu Izraela. To znamená, ja som poslaný slúžiť Židom a nie vám pohanom. Znamená, že ju v podstate odbil. Ale táto žena mala vieru, priatelia. Ona neodišla, nespulila sa, neišla a nepovedala ostatným. Viete, čo ten Ježiš, čo mi povedal a ešte tí jeho úžasní parťáci. Viete, čo urobila ona? Prišla k nemu, poklonila sa a povedala, Pane, pomôž mi. Neviem,
či by som toto urobil ja. Poklonila sa mu. Tomu, ktorý bol ticho, potom jej povedal, ale ja nesom poslaný k vám, ja som poslaný do Levoče, ale do Sabinova. Nesom poslaný k pohanom, ja som prišiel kvôli Židom. A ona sa mu poklonila a povedala, páne, pomôž mi. A už by sme si povedali, že už to mohlo Ježiša zlomiť, nie? Že už by aj stačilo. Keď sme tak boli Peter, možno by ste tak prišli k nemu a povedali, Ježišu, už by bolo fajn. Už sa dosť pokorila. A Ježiš furt nie. Ježiš povedal, nie je dobre vziať chlieb deťom a hodiť ho štenia tam. Ešte ju nazval aj psom. Ale Ježiš to veľmi dobre vedel, prečo. A tá žena mala silnú vieru. A ani vtedy neodišla, keď ju nazval psom. Áno, pane, vravela ona, ale aj šteniatá jedia odrobinky, čo padajú zo stola ich pánov. Vtedy Ježiš povedal, žena, veľká je tvoja viera. Nech sa ti stane, ako chceš. A od tej hodiny bola jej dcera zdravá. Žena, veľká je tvoja viera. Takto sa pokoriť, tým všetkým prejsť a zostať a vytrvať, nech sa ti stane, ako chceš. A dcera bola slobodná, oslobodená. Amen. Dobre, už nedlho. Ani ja, ale fakt, som vôbec na to nemyslel. 11. kapitola Hebrejom. Poznáte hymnus na lásku? 14. Korintianom? 13. kapitola. Niektorí nazývajú 11. Hebrejom hymnus na vieru. Tam písateľ listu Hebrejom hovorí o mnohých ľuďoch, ktorí mali silnú vieru, ktorí boli ľudia viery doslova, ktorí mali slobodné srdce. Vierou bol Henoch prenesený, aby neuzrel smrť. Priatelia, to bol človek, ktorý nezomrel. O málo ľuďoch v Božom slove je napísané, že nezomreli, alebo veríme, že boli vlastne prenesení. Hej, Eliáš bol prenesený. O Mojžišovi, hej, sú tieto, že tiež bol uchvátený aj kniha na nebovzate Mojžiša, aj keď to nie je Biblii. A Henoch bol človek, ktorý bol prenesený a neuzrel smrť. Nenašli ho, lebo Boh ho preniesol. Ešte pred prenesením si získal svedectvo, že sa páči Bohu. A viete, čo nám Božie slovo hovorí? Že to bol človek, ktorý chodil s pánom. To bol človek, ktorý chodil s pánom. Viete, keď dvaja spolu chodia a sa majú radi, poznajú sa, jednoducho majú sa radi, milujú sa. Ježiš, teda Henoch tak veľmi miloval Boha, že ho si ho pán zobral bez toho, aby zomrel. To bola viera. On chodil s pánom. Chodíš s pánom? Je pán neustále, kde si v tvojej mysli a nech čokoľvek robíš? Je tam v podvedomí, kde si? Pýtaš sa ho na také bežné veci, páne, čo teraz mám robiť, čo nemám robiť, čo je tvoja voľa? Nemusíme sa pýtať na všetko, jasné. Nemusíme sa pýtať, že aké raňajky si máme dať. Je taký vtip, že tak jeden taký nábožný človek sa modlil za všetko a sa ráno tiež modlil. Pane Ježišu, čo si mám dať dneska? Chleb s džemom alebo chleb s maslom? A takéto veci aj sa pýtal. A raz sa tak modlil a hovorí, Pane Ježišu, čo dneska na raňajky? A on hovorí, však ty to budeš jesť. Čiže nemusíme sa, Pane Ježišu, pýtať, čo na raňajky? Aj keď poznám človeka, ktorý sa pýtal Boha na jedlo, bol to človek, ktorý mal rakovinu, a pán ho uzdravil a potom ho viedol aj v tom, čo má a čo nemá jesť. Ale to iba tak odbočím od tohto. Henoch bol človek, ktorý chodil s pánom, ktorý, viete, keď po niečom veľmi tužíš a miluješ, vždy to máš kdesi tu v hlave. Aj keď sa učíš, aj keď robíš, aj keď pracuješ, aj keď ideš do obchodu, vždy tam, kde si nosíš toho človeka a poznáte to, ktorí ste boli, alebo ešte ste zamilovaní. Verím, že aj ste. Vždy je tam, kde si. A je aj Boh takto v tvojej mysli a v tvojom srdci, že čokoľvek robíš, páne, si spokojný, páne Ježišu, milujem ťa, povieš mu iba tak, páne Ježišu, milujem ťa a robíš ďalej? Máš to, alebo si vyhradíš 5 minút večer, keď nezaspíš a ešte popri tom prepínaš telku, či niečo nejde. S vierou prijal Noé pokyn o tom, čo ešte nebolo vidieť a s bázňou postavil korab na záchranu svojej rodiny. Ňou odsúdil svet a stal sa dedičom spravodlivosti, ktorá je z viery. Už asi hovorím veľa. Dobre, tak prejdeme si ešte toto a končím. Noé bol človek, ktorý postavil korab
aj keď ešte nebolo potopy. To je viera. Keď ti Boh niečo povie, aby si urobil, a vôbec ti to nedáva logiku. Ale keby ho nebol postavil, nebol by zachránený. Abraham bol povolaný, aby šiel na miesto, ktoré mal dostať ako dedičstvo. Išiel a ani nevedel, kam ide. Viete si predstaviť, že by vám pán zjavil, že zober rodinu a choď, ja neviem, do Bratislavy. A Bratislava ešte vieme, kde je. On išiel, ani nevedel, kam ide. Tak my kňazi to niekedy máme podobné, ale si pozrieme do schematizmu, keď nás biskup prekladá. Aspoň, že kde ideme. A toto bolo niečo úplne iné. Z vierou obetoval Abraham Izáka. Abraham je u mňa mučeník. Pre mňa je Abraham mučeník. Čo je ťažšie, keby vám zobrali život? Alebo keby ste mali zabiť svoje dieťa? Abraham je u mňa mučeník. To bola viera. A vieme, ako to dopadlo, že Boh to zastavil a nedovolil, ale vyskúšal jeho vieru. Mojžiš takisto mohol si žiť svojim životom, bohatstvo mohol zažívať na faraónovom dvore. Ale keď sa dozvedel o tom, odkiaľ pochádza, tak sa rozhodol, že chce byť so svojim ľudom. A posledný bod, srdce slobodného pozná svojho pána. A nik už nebude poučať svojho druha, ani brat svojho brata slovami, poznaj pána, lebo ma budú poznať všetci. Od najmenšieho až po najväčšieho z nich. Pretože sa zľutujem na ich neprávosťami a na ich hriechy si už nespomeniem. Toto je túžba Božieho srdca, aby si ho poznal, aby si poznal pána. Tak, drahý pane, ja sa modlím za srdce každého z nás. Ak je to srdce otroka, ak je to srdce, ktoré je spútané a ktoré ti slúži ako otrocké, tak sa modlím mene Pána Ježiša Krista, aby tieto srdcia boli zmenené a premenené na srdcia slobodné. Modlím sa, Pane, aby si vyviedol otrokov na slobodu. Modlím sa, Pane, aby sme ti slúžili s radosťou a s takou ľahkosťou, Pane, a s láskou, aby sme sa cítili milovaní, aby sme my sami teba milovali. Prosím ťa, Pane, za týchto bratov a sestry, aby nikdy neoverili klamstvo, že nie sú milovaní, že Boh sa na nich hnieva, že sa na nich hnievaš, Pane, že si ich odvrhol, že sa o nich nestaráš, že iných máš radšej ako ich. Modlím sa, Pane, aby si nám zjavoval neustále svoju pravdu. Aby sa tento život prežívali ozaj v slobode, ako slobodné tvoje deti a nie ako otroci. Amen.